będziemy strzelać. No nie będziemy strzelać. Jasne, to Jest kuszaj rowy. Mám veľa lavačku. Čo si myslel? Dobre. Vy čo, vím trenky, si ho táha k zemi. Dobre. Výborne, Marek, výborne. Dobre. Výborná, Silva. Moc mu ju dal. Či to nesú, bo to je oný. Hrús. Dobrá je. Výborne. Není? Asi moc rýchlej, nestačia ich doplňať. Dobrá! Fúzo! Hej! Výborne! Nemá, zás to má na levačku. Všiel sa má na levačku. To je ona. Vidíš to? Prvý biel. Prvý je pekná. Páky. Ej, čo by je tam? Jedaj! Dobrá, dobrá! To! Michal! Yeah, go!
povedem. Dobre. Rok. Spracovanie, skáčenie to nadaleko na široko. Kolajni, roztáhni to, roztáhni. Dobre.